26. apríla silné dažde a krupobytie spôsobili vážne škody vo veľkej časti Rumunska. Obzvlášť ťažko bolo búrkou a ľadovcom zasiahnuté mesto Rašnov. Podľa miestnych obyvateľov voda rýchlo zaplavila cesty a chodníky a starí usadlíci priznávajú, že nič podobné ešte nikdy nevideli. Minister životného prostredia uviedol, že rumunské ovocie bude tento rok nedostatkové, keďže úroda čerešní, višní, marhul a broskyň bola zničená. V bulharskej oblasti Montana spadlo miestami za približne hodinu 72 mm zrážok. Po prívalových dažďoch boli zaplavené dvory, pivnice a prízemia domov. V Taliansku spôsobil silný ľadovec značné škody v poľnohospodárstve, najmä na úrode pšenice v okolí mesta Lucera v provincii Foggia. Na niektorých miestach dosiahla vrstva krúp výšku až 20 cm. Doprava na cestách bola vážne narušená. Na Ukrajine bolo 26. apríla zaznamenané tornádo. Objavilo sa v Brovarskom okrese v Kievskej oblasti a rýchlo upútalo pozornosť na sociálnych sieťach. Takéto víry sa v krajine niekedy vyskytujú uprostred leta, najmä v južných oblastiach, kde teplo a morský vzduch pre ne vytvárajú priaznivé podmienky. Ale výskyt tornáda nedaleko Kieva a v apríli je zjavnou anomáliou. Odborníci tvrdia, že hoci zaznamenané tornádo bolo pomerne slabé, v budúcnosti sa takéto víry môžu stať silnejšími a nebezpečnejšími. A v gréckom meste Heraklion na ostrove Kréta sa rozvíja alarmujúca situácia s náhlym objavením sa veľkých trhlín v zemi. Prvé známky anomálie boli zaznamenané 23. apríla, keď trhlina presekla cestu. Potom sa geologický fenomén začal rýchlo rozvíjať a zasahoval budovy, ulice, cesty a ďalšie infraštruktúrne objekty. V priebehu niekoľkých dní bolo poškodených viac ako 20 domov, pričom 9 z nich sa stalo úplne neobyvateľnými. Miestni obyvatelia sú mimoriadne znepokojení. Podľa nich sa v celom okolí denne zaznamenávajú početné nové trhliny, ale odborníci zatiaľ nepomenovali príčinu tohto javu.